Takže, čus ľudia, ja vás vítam späť u Nikových vlogov. A práve teraz som prihodil Gold Nuggetu. Takže poprosil by som mojich odberateľov, nech tie odbery, prosím, čo mám na tom svojom účte, hodia aj na tento účet, pretože sa mi to strašne hodí. Videa budú aj na mojom kanáli Mr. Nick SVK, ale neviem vôbec teraz, ale bude na 100%, že budú tie videá. Na tomto kanáli budem taký vloger, proste, však to poznáte, budem robiť také vlogy, všetko proste zábavné, tak ďalej. Také vlogy, budem to pre vás cvičiť všetko, takže by som poprosil tých 11 odberateľov, čiže malé číslo, aby sa prihodili k Gold Nuggete, ale tie odbery na mojom účte nerušili, pretože aj na mojom účte budú vlogy a nejaké tie herné videá. Takže tak, toto je taký úvodný diel, pretože chcel by som od vás, aby ste dali nejaké tie odbery, pekné komentáriky, lajky. Prosím, nechcem vás nutiť. Ako povzbudenie pre ďalšie videá. Tak ďalej, proste potrebujem povzbudiť. Proste tak, no. Takže by som poprosil tých, čo majú na našom účte, nech si to prehodia aj sem. Nech to majú na obidvoch, takže tak. Cestu pre Beacon, neviem kedy, dvojku, neviem kedy uvoľním na to na ní. Možno už nie, neviem. Jak mám ešte cestu pre Beacon 2 aj 3, čo sme natočili, tak to robím v poriadku, a jak nie, tak bude celá cesta pre Beacon zrušená. Som už v pyžame, že nemám tu teraz hodinky, sakra, som si nechal na stole. No, je ešte len nejakých 21:0, časík, asi nejak tak, neviem, to je jedno. A toto video točím iba preto, že teraz 20:00 nejako, neviem, som sa dostal do Gold Nuggetu, chcem im pomôcť, chcem mať konkurenciu a tak ďalej, takže tak. Takže tak, neviem, čo by som ďalej povedať. Vážne, tento vlog som si nepripravil. O gaming na Gold Nuggete neviem, či bude. To sa uvidí všetko, ale asi bude. Tak ďalej. Takže lajky a odbery pre Moba, Nika a všetkých, čo sú v Gold Nuggete. Prosím, prosím. Viete, aké je ťažké vyšplhať na 100.
Sľubujeme vám, že keď sa dostaneme na 20 odberateľov, tak vám urobíme nejaký super špeciál, aspoň ja. Potom vám dám super špeciál, keď sa dostaneme na 50. A potom bude super špeciál, keď sa dostaneme na 100. Potom to viete, potom na 300, 400, 500, čož také čísla nedosiahnem nikdy. Také, čož ja si myslím. Ja som taký debil, ja to nemám šancu dosiahnuť. Ani s celým gold nuggetom, ale keď sa budeme snažiť a budeme mať pekné videá, tak môžeme mať aj tých 500 odberateľov. Mne by stačilo 100, ale môže byť aj viac. Takže to bude z tohto vlogu všetko. Takže prepáčte, že už som taký zmorený, ale fakt už mi je divné. Takže to bude všetko. A čuže, nezabudnite odbery a lajky. Ďakujem. Ďakujem. Čím viac bude odberov, lajkov, tým lepšie videá budem točiť. Ďakujem. Ahojte.